tak to vyzerá ráno v Nebraske. Začína svítať za nami. Výhoda je tu celkom podobná ako na Slovensku. Podľa toho, čo si pamätám teraz asi spred 2 týždňov, keď som čítal opäť po rokoch poklad na Striebornom jazere, už len z toho dôvodu, že som vedel, že sa sem chystáme, tak by to mala byť krajina nekonečných prérií, po ktorých holča teren duháňal, aj zmiňa tu tak teraz uháňajú tu dvaja tiež pokrvní bratia. Akorát, že nesedíme na Hata Titla, ale na Ký, alebo teda v Ký, aby som bol presný. No a za chvíľku asi o 50 míl budeme vchádzať do štátu Colorado a potom nás čaká Denver. Niekde možno za nami vo vzduchu letí Žanetka, čo je super. O 10:00 by sme sa mali všetci zbehnúť na letisku a potom odtiaľ pôjdeme k našim známym, ktorých týchto pozdravujeme. No a čaká nás ešte posledný úsek cesty, nejaké 3 hodiny. Good morning. Good morning.